Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Paradox doby Nobelova cena za mier v čase, keď žúria vojny Nobelova cena za mier bude udelená v piatok, v žiari reflektorov, ale s temným pozadím. Je to paradox doby odovzdávať cenu v dobe rozširujúcich sa nepokojov a eskalácie napätia na celom svete. Celkovo je známych 286 kandidátov, 197 jednotlivcov a 89 organizácií na tohtoročnom zozname nominovaných. Kto je favoritom? Medzinárodný súdny dvor, UNRVA a šéf Organizácie Spojených národov Antonio Guterres sú považovaní za favoritov. Počas záverečných príprav na vyhlásenie sa pozorovatelia Nobelovej ceny snažia predpovedať tohtoročného laureáta, pričom faktom zostáva, že vojny na Ukrajine a Blízkom východe. Hladomor v Sudáne a kolabujúca klíma vykresľujú pochmúrny obraz svetového diania. Zásady Norský Nobelov výbor drží mená kandidátov v tajnosti 50 rokov, ale tí, ktorí sú oprávnení nominovať, môžu prezradiť, koho navrli. Norská mierová rada, zastrešujúca organizácia mimovládnych organizácií, predpovedá, že cenu získa agentúra Organizácie spojených národov pre palestínskych utečencov umrva. Ničivý konflikt medzi Izraelom a Hamasom, vyvolaný útokmi Hamasu 7. októbra 2023 na izraelskej pôde, totiž predpovedá, že celý Blízky východ zatlačí do totálnej vojny. Cena za mier pre UNRWA by bola silným uznaním ich práce tvárov v tvár zložitej politickej a ekonomickej situácii, uviedol kolektív, UNRWA poskytuje pomoc miliónom palestínčanov v pásme Gazy, na západnom brehu Jordánu a v susedných krajinách. Vyznamenianie ich práce cenou za mier by však určite nahnevala izraelské úrady, ktoré obvinujú organizáciu stajnej dohody s Hamasom. Ak by sa táto predpoveď ukázala ako pravdivá, agentúra Organizácie spojených národov by mohla cenu získať spolu so svojím švajčiarsko-talianským šéfom Filipom Lazarinim. Zachovanie svetového poriadku Ďalším spôsobom riešenia konfliktu na Blízkom východe a ruskej ofenzívy na Ukrajine by mohlo byť úctenie si Medzinárodného súdneho dvora, ICE, ktorého úlohou je riešiť konflikty medzi krajinami v súdnej sieni a nie na bojsku. Najvyšší súd Organizácie spojených národov MSD so sídlom v Hágu nariadil Rusku zastaviť inváziu na Ukrajinu a začiatkom tohto roka nariadil Izraelu, aby okamžite zastavil svoje vojenské operácie v Rafáhu. Príkazy boli v teréne ignorované, ale zvýšili tlak na obe krajiny, aby rešpektovali medzinárodné právo. ICE významne prispel, povedal Henry Gurdal, riaditeľ Inštitútu pre výskum mieru v Osle. Je zrejmé, že to nie je súd, ktorý má nejakú právomoc alebo štruktúru na to, aby dal právomoc svojim rozhodnutiam, ale spoliehajú sa na medzinárodné spoločenstvo, že bude sledovať ich rozhodnutia, povedal Asle Svín, odborník na Nobelovú cenu a historik, medzi tým povedal, že si myslí že cena by mala byť udelená generálnemu tajomníkovi Organizácie spojených národov Antoniovi Guterresovi z Portugalska, možno spolu s agentúrou Organizácie spojených národov. Organizácia spojených národov potrebuje všetku podporu a pozornosť, ktorú môže organizácia získať, povedal Svín. Cena za mier pre Antonia Guterresa mu poskytne jedinečnú príležitosť. Varovať pred nebezpečenstvom toho, že organizácia Spojených národov a svetový poriadok sa stanú nepodstatnými, povedal. Žiadna cena. Ďalšími možnými výťazmi sú Medzinárodný trestný súd, ICC, kampaň za zastavenie zabijáckých robotov, Úrad OBSE pre demokratické inštitúcie a ľudské práva, Odihr, sudánske núdzové miestnosti a afgánská bojovníčka za práva žien Mahboe Beaseraj. Ale vzhľadom na bezútešný stav svetových záležitostí by tento rok možno nikto nemal dostať cenu mieru, navrhol Dan Smith, šéf Štokholmského medzinárodného inštitútu pre výskum mieru, SIPRI. Možno je čas povedať, áno, veľa ľudí pracuje veľmi tvrdo, ale nedostávame sa tam a potrebujeme, aby sa viac ľudí a svetových lídrov zobudilo a uvedomilo si, že sme v mimoriadne nebezpečnej situácii, povedal pre AFP s tým, že to by sa však považovalo za uznanie zlyhania Komisie pre ocenenie a preto to je nepravdepodobné. Nobelová cena za mier za rok 2024 bude vyhlásená v OSLE v piatok o 11.00 9.00 GMT.